Zasti horí. To nevadí. To nevadí. Nie, bude mať čierno. Ale. A nezačal horiť. Dobre, Ty už máš, no, to už dávno si robil. Bože, ja to nevydržím. Hej, musíte tu pomôcť. Dobre, dievčenka, nebehaj s tým po celom dvore. Nemáš chleba, hýbaj sem. A musím tam pošľavať. To není ododrevo, poď sem ododrevo. Naozaj, to je odrevo. To máš opečené. A pitie? Neby to neví. Polož to. Vydrž pitie. Čupnite si k tomu, kľaknite. Ovaľuje pri tých miestach, kde sa to zahýna. Ježiši, pozri sa, zbombardujem ma celú. Miško, a ty čo? Vytlať sa ďalej kam? Zober one Opekať. rážeň, čo si dopiekol teraz. Ale, tak kde? Ja teraz ďakujem, že si mi to... Ale veď on ti nič s tým nespravil. No. Nerobte to, lebo vám to spadne do ohňa. Aj tu je zase. A kde? Môžete ísť do izby, alebo aj do jedálne.